V tomto videu vám ukážem, ako zjednodušiť vo Worde prácu so štýlmi. Je síce určené pre pokročilejších používateľov, je však dostatočne názorné, aby mu porozumeli aj začiatočníci. Ukáže, ako jednoducho do dokumentu vložiť, skopírovať štýly vytvorené v inom dokumente. Šetrí to čas a nemusia sa opätovne v štýloch dokumentu nastavovať rôzne formáty pre písmo, odsek a iné. Čas prípravy dokumentu sa skráti a tým zefektívni vašu prácu. Otvorte vo Worde priložený súbor kopírovanie stylov.docx, do ktorého budú prekopírované štýly s názvami KN autor, KN číslovanie, KN kapitola, KN nadpis knihy, KN odsek z dokumentu kopírovanie stylov zdroj.docx. Ak nie ste na karte domov, aktivujte si ju kliknutím a potom v skupine štýly kliknite na malú šípku v pravom dolnom rohu. Otvorí sa ponuka pre prácu so štýlmi štýly. V ľavom dolnom rohu sú 3 ikonky. Nový štýl, kontrola štýlov, správa štýlov. Kliknite na správa štýlov. V správe štýlov v ľavom dolnom rohu vyberte importovať, exportovať. Zobrazí sa organizátor štýlov, ktorý sa skladá z 2 častí. V ľavej je dokument, do ktorého sa budú štýly kopírovať, a v pravej časti dokument, z ktorého sa bude kopírovať. Štandardne je ponúknutý dokument normal.m, zatvorte ho a vyhľadajte umiestnenie dokumentu kopírovanie štýlov zdroj.docx. Upravte vyhľadávanie šablón na hviezda.docx, iba dokumenty Word 2007-2010 alebo hviezda všetky dokumenty a z adresára videa Word, kde boli rozbalené, vyberte súbor kopírovanie stýlov zdroj.docx. Štýly, s ktorými sa v dokumente pracuje, sa potom objavia v pravej časti okna organizátor štýlov. Nastavte sa na štýl KN autor, pridržte Shift a pomocou kurzorovej šipky dole vyberte KN číslovanie, KN kapitola, KN nadpis knihy, KN odsek. Kliknite na kopírovať a vybraté štýly sa prekopírujú do dokumentu kopírovanie stylov.docx. Skopírované štýly si hneď môžete odskúšať. Klik na prvý riadok a vyberieme KN nadpis knihy. Pre druhý riadok použite KN autor, pre tretí riadok zvoľte KN kapitola. Pri použití tohoto štýlu je kapitola odsunutá na novú stranu, pretože v štýle je použitý príkaz zlom strany. Vyberte zvyšné 3 odseky a pridáte im štýl KN odsek. Ak by ste mali vytvorený dokument s väčším počtom strán, na ich číslovanie využijete štýl KN číslovanie. Ak niektoré štýly sa využívajú opakovane, je užitočné ich skopírovať do štandardnej šablóny nového dokumentu normal.m, pretože vtedy sa stanú súčasťou každého novovytvoreného dokumentu. Ak ich použitie v šablóne normal.m nie je nevyhnutné, je veľmi užitočné vytvoriť si makro, ktoré skopíruje tieto štýly na jedno kliknutie. Ale to je už téma ďalšieho videa.